Krásny slnečný deň prajem všetkým poslucháčom Slobodného vysielača. Moje meno je Igor Mihal a vysielame ďalšiu reláciu s názvom Je to na tebe. Mojím dnešným hosťom je hokejový trenér a mentálny coach pán Marian Jelínek. My to máme cez telefón, tak len vyskúšame spojenie, či sa počujeme. Dobrý deň. Dobrý deň a ďakujem za pozvání. Ďakujeme, ja veľmi si to vážim, že ste si našiel čas vo vašom programe, ktorý je veľmi nabitý. Na úvod taká otázka. Opomenul som niečo, vy ste úspešný hokejový tréner, bývalý osobný coach Jaromíra Jágra a v súčasnej dobe mentálny coach a pracujete naprieč mnohými športami a mnohými oblastiami v živote s ľuďmi. Skrátke povedané, aby sa im žilo lepšie, aby lepšie vykonávali svoju činnosť, aby boli úspešnejší. Niečo som opomenul? Nevím, co jste opomenul, děkuji za krásný úvod. Prostě pracuju a snažím se inspirovat lidi, aby jejich subjektivní světy byly co možná nejlepší, nejšťastnější, nejhezčí a zároveň nejvýkonnější. Áno, mne sa veľmi páči to, akým spôsobom to máte vyuchopené. Ja som na vás prišiel cez YouTube videá a cez jednu konferenciu, na ktorej som bol osobne. Ja sám som športový trenér a veľmi sa mi páči to, že ste sa zamerali nielen na tie vonkajšie faktory, ktoré ovplyvňujú športový výkon a celkovo výkon ľudí, ale aj na tie vnútorné. Čiže s vašim dovolením vrátil by som sa trošku do minulosti, keď ste začínali trénovať, alebo ako ste sa dostali k trénerskej činnosti. Vy ste bývalý profesionálny hokejista. A kde nastal ten moment, že to vo vás začalo ako keby vás niečo provokovať, že tam bude niečo viac ako tie vonkajšie faktory, ako zlepšovať stravu, tréningové jednotky a všetky tie veci? Tak tá otázka na začátku, já jsem byl víceméně donucen ukončit nějakou svoji kariéru, protože jsem měl těžký úraz v 25 letech a shodou náhod jsem skončil fakultu tělesní výchovy, obor lední hokej, a tam byl nás učil trenér Pavel Vol, který zároveň trénoval národní tým, a on mi povídal, že ať si z toho nic nedělám, že jednou bude dobrý trenér, ten mi tak nějak jako hodně pomohl na začátku, vzal mě už i k tomu nároďáku, já tam dělal takovýho pomocníka z hlediska určitých pozorování soupeře. No a ze začátku jsem si myslel, že to všechno je vlastně z hlediska těch vnějších parametrů, jak kvalitně trénuje člověk a jaký má podmínky na to a jak má krásné věci kolem sebe z hlediska kabiny, zimních stadionů a tak dále. No a pak ten druhý zlomový bod nastal v okamžiku, kdy jsem letěl poprvé do NHL a myslel jsem si, že tam všechno uvidím. Shodou náhod jsem letěl do Pittsburghu, kde byl Mario Lemieux, tenkrát nejlepší hráč světa, spolu s Wayne Gretzkym, a říkal jsem si, no tak teď uvidím, jak on trénuje, jak pracuje, co jí, jak dělá, a díky tomu budu mít v uvozovkách určitý návod na to, jakým způsobem pracovat tady s těma našima mladýma sportovcema, hráčema a podobně. No a tam jsem začal chápat, že možná daleko podstatnější nebo stejně důležitý, jako je ten vnější impuls, který na toho člověka, na toho sportovce vlastně dáváme tréninkem, tak je stejně důležitý ten jeho subjektivní svět, to znamená to vnitřní nastavení toho člověka, kdy mě ten impuls jaksi navštíví. Co tím chci říct? Je velmi důležitý, jak chodíme na ten trénink, s jakýma vnitřníma emocema, vášní, touhou, nadšením, anebo jestli tam chodíme s nějakýma negacema, donucením. A podle toho ten trénink má vlastně ten efekt, ten dopad na toho jedince. Takže tady se to začalo lámat a uvědomil jsem si, že se možná příliš věnujeme těm vnějším parametrům a zapomínáme nebo respektive neřešíme vůbec ty vnitřní parametry, ty subjektivní světy těch sportovců, týmů a jedinců. Takže tam jsem se vrhnul do práce a vlastně už 20 let mě zajímá ta oblast spíše těch subjektivních věcí, než ty vnější parametry toho tréninkového procesu. Vy počas svojej kariéry, ako ste vlastne robil osobného kauča Jaromíra Jágra, tak ste pracovali iba s ním, či ste mali popri tom aj nejaký tím v tom období?
Ne, tak já jsem samozřejmě nejdřív odešel do Německa, kde jsem pracoval, dostal nabídku a pracoval jsem tam u týmu. V létě jsem tam ještě pracoval v hokejové škole nějakého pana Bendika, což byl Slovák, který emigroval a založil tam úžasnou hokejovou školu. Moc rád na něj vzpomínám, už bohužel zemřel, pocházel z Popradu, z Košic, jako hokejově z Košic, ale narodil se v Popradě, známé jméno, myslím, že v určitý době trénoval i slovenský národní tým 20-letých hráčů, což už je samozřejmě hodně, hodně dávno. A díky tomu jsem vlastně poznal i Jardu, protože Jaromír Jágr tam přiletěl jako na hokejovou školu, jako host z té hokejové školy, kdy ho pan Bendík pozval jako na týmu. Tak, máme chvilku výpadok so signálom, nevadí. Skúsime to neskôršie a nadviažeme. Ja som chcel len doplniť vlastne to, že pán Marian Jelinek sa venuje vlastne hokeju ako profesionálne od svojho začiatku svojej trenerskej kariéry a postupne vlastne začal pracovať aj s inými športovcami, mnohými úspešnými kolektívmi, či už na Slovensku alebo v Čechách. A z toho nejako sa vyklinula vlastne spolupráca aj s ostatnými odvetviami, nielen v športe, ale aj v iných oblastiach. Čiže ja vidím úplnú paralelu medzi tým, ako pracovať vlastne so športovcom. To, čo pán Marian Jelinek hovoril, že je veľmi dôležité, za akým nastavením ten hráč daný prichádza vlastne na tréning, tak to isté sa dá povedať o akékoľvek inej činnosti profesného života, čiže je dôležité, s akým nastavením prichádzam vlastne do tej práce, čo tam vlastne chcem odozdávať, akým spôsobom ma to baví, akú mám emočnú väzbu a k tomuto myslím, že sa dostaneme. Takže ja skúsim dať pesničku a pustili by sme sa potom do ďalšieho kola.
Vítajte späť, milí poslucháči. V dnešnej relácii je to na tebe, mojim hosťom, športový tréner, mentálny coach, psychológ a hlavne človek, ktorý neustále hľadá, ako sa ľudia, ako by sa ľudia mohli mať v živote lepšie, a samozrejme on sám, pán Marián Jelínek. Takže spojenie by už malo byť v poriadku. My sme v prvom vstupe... Áno, dobrý deň ešte jednou. Dobrý deň. My sme v prvom vstupe hovorili o tom, že je dôležité, s akým nastavením vlastne športovec prichádza do tréningovej, ale aj zápasnej činnosti. Ja som len podotkol taký dotaz, že je to rovnako dôležité vlastne aj v iných oblastiach života. A prejdem rovno k veci. Mne to príde tak, že u tých maličkých detí, povedzme do 3 rokov, vidíme úplne prirodzene to, že oni, keď robia, vykonávajú nejakú činnosť, že sú úplne v tom, že zažívajú to, čo sa potom ako keby veľmi pracne snažíme, či už ako športovci, alebo ako ľudia, ktorí vykonávajú nejaké svoje poslanie, hľadať. A to je to bytie tu a teraz. To je to prežívanie vlastne toho flow. Takže moja otázka je, akým spôsobom, prečo myslíte, že sa to tak stráca? A potom, akým spôsobom to vieme naspäť hľadať? Áno, krásna otázka. Ja si myslím, že tady je dôležité sa zmínit o ontogenezi našeho mozku, to znamená o vývojových fází našeho mozku, protože děti jsou tam zcela přirozeně. Velmi dobře jste to řekl, já bych dokonce, myslím, že až do 5-6 let v převaže času dne jsou děti v tom stavu alfa, respektive v tom stavu flow, chcete-li v té přítomnosti. Proto taky často můžeme vidět, že oni na pískovišti se často poškádle a během 2-3 minut si zase jsou schopni spolu hrát nebo se rozpláče a během pár minut zase to dítě se směje. To znamená, ty křivdy a ty nějaký věci oni si nenesou do přítomnosti, respektive neumějí ještě tak přirozeně pracovat s minulostí, přítomností, budoucností, ale jsou převážně v té přítomnosti. Ono to souvisí znova opaku s ontogenezí mozku, protože z prvopočátku ty první impulzy toho mozku jsou v teď, to si vůbec nepamatujeme, relativně hodně spíme do jednoho roku, pak teprve přichází ta delta, to jsou takový ty déjà vu, to je takový ten stav, kdy vlastně v dospělosti spíme, ale máme sen. Proto vlastně už si můžeme pamatovat určitý zlomky našeho života z období 3 let. No a pak přichází ta alfa, takzvaná prealfa a alfa, kdy to dítě do toho 5., 4., 6. roku, je to individuální, převáze v té alfě. To znamená, je zaujato tou činností. Proto taky to dítě je velmi spontánní. Proto se říká, že v dítěti, že je pravdivý, v uvozovkách spontánní, řekne, co si myslí. Ono totiž reaguje úplně přesně na tu přítomnost. Ono nespekuluje. Ale je to daný tím, že ten jeho mozeček je falké. No a pak se dostáváme do té bety, to je v pubertě a po pubertě už jsme jenom v betě, převahu dne. No a máte pravdu, že najednou se snažíme dostat se zase do toho stavu přítomnosti. Tím největším vstupem nebo jednoznačným vstupem, jak se dostat do stavu přítomnosti, jsou emoce. To znamená, je to například velmi silná láska k něčemu. Pokud mě něco extrémně baví, zaujme, tak se dostanu do toho stavu, kdy vlastně mě žádný jiný takzvaný psychoentropický myšlenky neruší a tím mě z toho stavu nedostávají zpátky do bety. Tam příklad, když půjdete do kina, ten film vás extrémně zaujme, tak si všimněte, že nemáte žádný takový ty vedlejší myšlenky, strachy, obavy, že něco máte koupit, že nějaký peníze dlužíte, že v práci se děje ten či onen problém. Prostě ta emoce, to nadšení, ten film vás tak vtáhnul, že vlastně tyto psychoentropické myšlenky jsou blokované, vy je tam nepustíte, neboli náš mozek, protože vlastně on jednou ze svých věcí, které já využívám při coachingu, je to, že nemůžeme myslet na dvě věci najednou. To znamená, pokud vlastně myslíme na nějaký negace, že prohraju zápas a podobně, no tak samozřejmě nemohu se dostat do toho stavu flow a naopak. Pokud jsem ve stavu flow, tak nemám tyhle ty myšlenky, strachy, obavy a tak dále. Ty myšlenky takzvaný psychoentropický. Takže jedním z těch možností vstupu do toho je vlastně emoce. Dále jsou tam samozřejmě těch možností více. Já tady nechci mluvit o psychotrodních látkách, které nás tam dostanou, protože to asi není úplně téma ke sportu. Dále jsou tam určitý pohyby.
proto se vlastně šamanský tance a určitý věci, které souvisí s tím, jakým způsobem člověk vlastně se třeba monotónně hýbe, tak se může dostat do toho stavu flow, kdy vlastně on v uvozovkách uspí ostatní věci a tím vlastně dojde do té absolutní přítomnosti. Jo? Všimněte si, že se říká, že nás tam dostávají i umělecká díla. To znamená, když se koukáte na obraz a ten vás extrémně pohltí, nebo nějaký koncert vážný hudby nebo jiný hudby, která nás extrémně baví, ale to je zase přes tu emoci, tak se tam taky dostanu. A podobně je to i v tom sportu. Ale nemusí to být vždycky emoce pozitivní. Může to být i emoce trošičku taková nervózní, trošičku taková až plná obav, určitýho strachu, že se něco může stát, tak i tyhle ty nás extrémně aktivují. Říká se tomu eustres, to znamená, není to stres negativní, ale je to takzvaný stres pozitivní. Proto je velmi důležitý umět s tím svým svěřencem pracovat tak, aby se ho nedostával do toho negativního stresu, ale zároveň určitý množství stresu jsem mu i připravil, nabídnul, protože to je ta naše aktivace, kdy který jsme vlastně potom schopni podat ten největší výkon. Proto vám plno uměleckých směrů nebo i manažeři a lidé řeknou, víš, pro mě největší tou kreativitou je vlastně deadline. Jakmile se blíží ten stres, že to musí a že už vím, že nemůžu ani o krok dál, tak v tom okamžiku jsem schopen podat těch maximálních výkonů. Takže je otázka, jak to má každý nastavený ten průchod do toho stavu flow máme každý trošičku jinde, v jiných prostředí, v jiných možnostech a je důležitý to objevit s tím jedincem, protože nemáme to stejně. Každý se tam může dostávat na bázi jiných vlastně mechanismů, který vlastně nastaví ten subjektivní svět proto, aby ten výkon byl co možná nejlepší. Ano, takže z toho mi vyplývá, že každý z nás a nielen z toho mi vyplýva, ale každý z nás to vlastne zažívame, že sú určité činnosti, či už sme športovec, alebo robíme nejakú inú činnosť, pri ktorých zabudáme úplne na čas. Zabudáme, nechce sa nám jesť, nechce sa nám piť, podobne ako to majú vlastne deti. A v týchto činnostiach, teda v tejto fáze, je to, kedy dosahujeme vlastne ten najlepší výkon, pretože nie sme ničím rušení, nie sme rušení žiadnymi vplyvmi, či už z podvedomia alebo vonkajšími vplyvmi. Áno. A do tohto sa vlastne dostávame spontánne. A pokiaľ sa nám to nedarí, tak našou úlohou, ak teda chceme sa do toho dostávať, je využiť nejakú akoby pomôcku alebo emóciu na to, aby sme sa tam dostali. Toto je ten stav, kedy napríklad toto je ten rozdielový vlastne stav medzi špičkovými hráčmi, napríklad v tenise. Vy ste uvádzali, myslím, že aj pán Milfajt uvádza príklad, pardon, Pita Sempresa, ktorý má najviac úspešných odohraných matchbalov. A oni, keď vlastne robili s ním tú analýzu, tak on to popisoval tak, že jednoducho je to situácia, ktorú poznám, nemalo ničho z toho flow vlastne nevytrhá a preto bol vlastne v tom úspešný. Ano, ano. Ty myšlenky, které jak tam jde, nejčastější to, co nás z toho dostane ven, zase zpátky, jsou bohužel obavy, strachy, protože ty pramení z budoucnosti. Co když to nevyjde? To znamená, už nejsem v přítomnosti, už analyzuju budoucnost. Co se mi stane? Přijdu o smlouvu, prohraju zápas. To znamená, už analyzuju budoucnost. Proto vlastně nemůžu se dostat do té přítomnosti, do toho stavu flow. Jak jsem řekl, náš mozek nemůže myslet na dvě věci najednou. Pokud jsme v budoucnosti, nemůžeme být v přítomnosti. A stav flow je absolutní přítomnost. Do té se chceme dostat. Áno, to je taký veľmi populárny pojem dneska, či už v technikách sebarozvojových alebo športových, že všetci túžia potom byť tu a teraz. My to v podstate zažívame, dá sa povedať, dnes a denne, len sú to také mikrookamihy. Prvé, čo ma napadne, napríklad milovanie so ženou, tam je to vlastne, tam sa nedá ako myslieť na niečo iné alebo čokoľvek.
A príde mi to tak, že čím sme schopní to podchytiť u detí mladšieho veku, tým máme potom ako ľahšiu robotu v budúcnosti. Čiže mojou otázkou by bolo, tie deti, ako si vyberajú povedzme šport, alebo vyberajú si činnosť, tak v súčasnej dobe sú dva také, akoby ani nie smery, ale názory, že niektorí rodičia to striktne vyberú a to dieťa si k tomu časom buď nájde, alebo nenájde tú emočnú väzbu, a niektorí rodičia to nechávajú plne vlastne na tie deti, a pokiaľ si oni niečo vyberú, tak sa snažia to maximálne podporiť. Myslím, že tam neexistuje nejaký jednotný kľúč ako na čokoľvek iné v živote, ale čo by bolo takým odporúčaním pre rodičov, pre trénerov, ako s týmito deťmi, ktoré začínajú vlastne s určitou činnosťou robiť? Tak určitě takovým tím hlavním předpokladem k tomu, aby ta emoční vazba byla vybudovaná, to znamená, aby to dítě mělo rádo to, co dělá, jakýkoliv koníček, jakoukoliv zájmovou činnost, tak je si uvědomit, jak ta emoční vazba vzniká a proč naopak je rušena, proč naopak vzniká negativní emoční vazba. No a najednou dojdete k tomu, že je to hlavně o podmínkách. Podmínkách, které kolem toho dítěte vytvoříme. Jestliže dítě vyrůstá v podmínkách, kdy rodiče velice rádi sportují, a to dítě v těch podmínkách vyrůstá, tak je veliký procentuální předpoklad, že dítě bude mít emoční vazbu k pohybu, ke sportu. Jestliže vyrůstá v podmínkách hudební rodiny, kde zase vidí, jak tatínek miluje a maminka také miluje hudbu anebo hraní na hudební nástroj a hezky o tom mluví před tím dítětem a dítě v tom vyrůstá od jednoho, dvou, tří, pět let si to začíná vědomovat, tak samozřejmě do jeho podvědomí se vkrádají takzvaný ty engramy, který do budoucna potom zažehnou tu emoční vazbu. Pokud tam ale to dítě vyrůstá v nějakých podmínkách, který vůbec s tím nesouvisí, a rodič jenom řekne, on myslí, že kdyby zhrál hokej, no tak bude hrát hokej, ale ty podmínky doma k tomu nejsou tak nastavený a nejsou ani v okolí to dítě vyrůstá s kamarádama, který ten hokej hrajou, no tak potom samozřejmě ta emoční vazba je daleko hůř budovatelná. Je to úplně stejný, jak si všimněme, že určitý národy tíhnou k nějakému, jo, dejme tomu, Evropě vůbec není, a nemůžete říct, že to dítě se narodilo s genetikou DNA, je ne. No, z novin, z televize, kde jsou tam ty jeho hrdinové. No a díky tomu začíná vlastně ta emoční vazba k těm věcem. Úplně stejně brazilští fotbalisté, úplně stejně kanadští hokejisté. Proto se říká národní sporty. Ale tím se nemyslí to, nebo já to nemám představu toho, že by to měli v DNA, že by se tím narodili ty děti. Ne, oni se tím nenarodí, ale ty podmínky pro to vytvoříme. Proto je hrozně důležitý, v jakých podmínkách vyrůstají naše děti. Ale to nesouvisí jenom se sportem. Jestliže dítě vyrůstá v podmínkách negace, vulgarity, neustálých jaksi pošťuchování, hásk, je velký, a je úplně stejně, takhle se to dítě bude chovat a k těmto věcem bude tíhnout. Takže to je zodpovědnost společnosti, zodpovědnost rodiny, a za to jsme zodpovědní všichni. Áno, to je taký pojem, s ktorým plne súhlasím aj ja, že v podstate my sa môžeme snažiť aplikovať rôzne výchovné metódy a mať načítaných veľa vecí, ale to, čo najviac môžeme dať tým deťom, či už sme tréneri alebo rodičia, je to, že my sami to žijeme, že sme šťastní, že máme robotu, ktorá nás baví, že vieme obejať ženu, a to dieťa to úplne automaticky a prirodzene zopakuje. Myslím, že pán Jelinek nám znovu vypadol, nevadí. V ďalšom stupe sa povenujeme trošku veciam, ktoré súvisia s tým, ako potom na to vlastne nadviazať. A ako súvisí to, že ako ja mám rád tú danú činnosť, keď už som vlastne našiel tú danú činnosť, že v tejto činnosti mám naozaj to flow a v tejto činnosti dokážem vypnúť čas, dokážem byť tu a teraz a ide mi to. A na druhej strane, ako to súvisí vlastne s dosahovaním určitých cieľov, určitých výsledkov, ktoré sú v dnešnom duálnom svete prirodzené, a každý športovec chce mať vlastne tie medaile. Robí to aj preto, aby mal tie výsledky. Každý, kto robí nejakú prácu, ktorá ho baví, tak chce mať z toho vlastne tú mrkvičku, ten výsledok, že chce mať z toho aj nejaké finančné ohodnotenie. Či už
v podobe vlastne akoby peňazí alebo rôznych výhod alebo naplnenie nejakej takej sebahodnoty. Takže vybalancovanie vlastne týchto dvoch ukazovateľov, to, do akej miery ma to baví a to, do akej miery to robím pre niečo, je veľmi dôležité a o tom veľmi pekne hovorí pán Jelinek. Mimochodom aj v svojej knihe Šport a výkon a Šport, výkon a metafyzika, ktorej veľmi jasne a veľmi zreteľne zhrnú to, ako súvisia vlastne tieto dva ukazovatele. A ako je to celé prepojené medzi športom a medzi životom, že je to vlastne úplne to isté. A napriek všetkými filozofiami, náboženstvami, buddhizmom, zen-buddhizmom, kresťanstvom, to je úplne jedno čím, aj staršími vlastne kultúrami, tak v podstate všetky, keby sme ich rozobrali vlastne úplne na drobné, tak smerujú k tomuto nejakému stavu, že som v činnosti, ktorá ma baví, netrápim sa minulosťou, nebojím sa budúcnosti a vykonávam ju s radosťou a ľahko. A za to príde vlastne určitá odmena v podobe tej mrkvy. Častokrát sa to vlastne prirovnáva k tomu, že niekto ide len za mrkvou ako taký somárik, ale robíme to vlastne aj pre tú mrkvu, aj pre tie výsledky, aj pre tie peniaze. A vybalancovanie týchto dvoch záležitostí je
milí poslucháči. V dnešnej relácii Je to na tebe, je môjim hosťom pán Marian Jelínek. Máme spojenie vlastne cez telefón, sú tu nejaké vlastne technické problémy, tak občas sa nám to podarí, občas sa nám to nepodarí, to nevadí. Momentálne je pán Marian nedostupný, takže ak sa nám to ešte podarí do konca relácie, tak ho budem skúšať. Ja som hovoril pred predchádzajúcim vstupom, že je veľmi dôležité vybalancovanie a skúsim vlastne to trošku tak ako keby zhrnúť. Je to najmä z jeho slov a z jeho práce, ktorú vlastne robí ako mentálny coach. Čiže jeho prvomradým cieľom je, keď dostane vlastne nejakého športovca alebo človeka, ktorý sa chce posúvať v živote vyššie, vyššie smerom k šťastiu, to je len akoby pomyselné vyššie, smerom nejakej životnej spokojnosti a smerom k tomu, aby naplňal vlastne nejaké to svoje poslanie, aby mu bol lepšie, aby mal lepšie vzťahy v živote, tak je to, aby dostal daného človeka do tzv. Pomyselnej nuly. Nuly medzi tým, ako ho veľmi baví daná činnosť, čiže medzi tou emočnou väzbou, a nuly medzi tým, do akej miery danú činnosť robí človek iba pre ten výsledok, pre tú mrkvičku. Či už robí prácu pre peniaze, alebo či robí šport, napríklad hokejistu alebo tenistu, pre ten status hokejistu alebo tenistu alebo futbalistu. Veľa detí, napríklad aj u nás, náš syn, si zaumenil teraz, že vlastne by chcel hrať futbal. A jeho veľkým takým vzorom sú rôzne slávne osobnosti, ako povedzme Ronaldo alebo Messi. Pozerá vlastne tie ich videá, páči sa mu to, ale veľmi silno vnímam aj u ňoho, že on veľmi pozorne vníma ten výsledok, čo je vlastne za tým. Že na akých autách chodia vlastne tí futbalisti, aký majú život, aké majú domy. A to prirodzene patrí k tomu, že to patrí vlastne k tomu športu. A tí malé deti, ktoré v dnešnej dobe žijú v svete, ktorom žijeme, ktorý je založený aj na peniazoch, aj na tom, že človek, pokiaľ chce mať zabezpečené svoje potreby a chce byť naplnený, potrebuje si za niečo kúpiť, povedzme, ten telefón. Takže tie deti to veľmi silno vnímajú a nevidím to akoby ako prekážku v tom začať robiť ten šport, ale vidím ako veľmi dôležité to, aby keď už to dieťa vlastne začne robiť daný šport, a nemusí to byť šport, môže to byť maľovanie, hranie na klavír a tak ďalej, aby si našlo, aby rodič vlastne mal tú kompetenciu alebo tréner, aby okrem toho, že to dieťa vidí za tým tie výsledky, najmä v tých úvodných počiatočných fázach začiatia robenia danej športovej aktivity, aby ten tréner alebo ten rodič alebo tréner spolu s rodičom mali kladli veľký dôraz na emočnú väzbu k danej činnosti a hľadali v dieťati, že či daná činnosť ho naplňa, či ho baví, či to robí veľmi spontánne, s radosťou, ostáva po tréningu dlhšie, kope si doma povedzme do lopty alebo si strieľa puky alebo si búcha o stenu, a či je tam aj toto. A v prípade, že by to tam nebolo, tak človek si povie, však fajn, dieťa robí nejaký šport, hýbe sa. Je to lepšie ako sedieť za počítačom. Je to v poriadku, ale musíme počítať s tým, že príde doba, kedy sa to dieťa vlastne, kedy mu to bude málo, kedy sa toho športu vlastne preje, lebo zistí, že dosiahol nejaký výsledok a chýba tam tá iskra, chýba tam to naplnenie. Podobne tak mnohých úspešných manažérov nastáva fáza povedzme okolo 40 rokov, 45, že už majú všetko, majú peniaze, majú zabezpečenie, majú benefity, majú výhody, ale nemajú to životné šťastie. Žijú v nejakom takom akoby existenčnom váku, že nemajú tú šťavu tam vlastne v tom živote. A to je vlastne tým, že oni vlastne na základe svojich racionálnych, morálno vôľových vlastností pretlačili to, že to dokázali robiť, lebo sú pracovití, šikovní, poslušní a tak ďalej, ale tým, že im tam chýbala vlastne tá emočná väzba, tak sa stane to, že časom vlastne vyhoria. Tak ako vyhorí to dieťa v danom športe, že v 15-16 odíde z jedného dňa na druhý, že manažer vlastne vyhorí v zamestnaní z jedného dňa na druhý a nevie prečo. Mnohým úspešným manažerom sa to vlastne stalo.
Takže on, Marian Jelinek, vlastne hovorí o tomto dôležitom parametre a o tej dôležitej rovnováhe. To je tá pomyselná nula, to zlaté číslo, že sme niekde v strede. A pokiaľ sa podarí, či už s dieťaťom alebo s dospelým človekom, ho vybalancovať do tohto stredu, tak potom na obidvoch stranách, keď si to predstavíme, že by to bola nejaká naťahovací špagát, tak je veľmi užitočné a dobré vytvoriť tlak na obidvoch stranách, respektíve ťah, nie tlak, ale ťah. Čiže napínať na obidvoch stranách pomyselnú naťahovaciu šňúru a tým vzniká silnejší ťah na bránu, tým vzniká to, že tie výsledky idú rýchlejšie a tak ďalej a tak ďalej. Čiže mať čím ďalej väčšiu emočnú väzbu k danej činnosti a vnímať za tým aj tú mrkvičku, tie výsledky, tie peniaze, ak je to teda pracovná činnosť. A keď je to šport, tak aby to dieťa prirodzene za tým vnímalo aj to, že prídu aj víťazstva, prídu aj góly, ale nie je to úplne to, prečo to len robím. Čiže toto vybalancovanie je veľmi dôležité a v konečnom dôsledku máme x príkladov vlastne z našej praxe, kde to vidno, z našej praxe, myslím, zo života, ako napríklad Marian trénoval Jaromíra Jágra a mnohí novinári sa ho pýtajú, že ako je možné, že tento hráč aj v rokoch, ktorých je, patrí stále medzi najlepších na svete, v NHL alebo v líge, kde sa vlastne objaví. Kde mnohí hráči končili už pred 10 rokmi z objektívnych alebo subjektívnych dôvodov. A tá jeho odpoveď vlastne vždy bola tá istá. Ten hlavný dôvod je to, že ho to baví. Že nerobí to len pre tie peniaze, pre tú slávu, lebo Jaromír Jágr alebo Pete Sampras už dosiahli všetko, čo sa dá v danej činnosti dosiahnuť. Ale tým, že ich to neustále baví, tak majú chuť vlastne vstupovať do tej činnosti, tým pádom sa pre ten organizmus alebo pre to telo, pre naše bytie, je to činnosť, ktorá nám energiu neberie, ale naopak ju dáva. Tým pádom nedochádza ani k takému poškodeniu, povedzme, svojich vláken, oporného systému a tak ďalej a tak ďalej. A to je to, prečo dokážu danú činnosť títo športovci alebo títo ľudia vykonávať tak veľmi dlho. Nemusí to byť len športovec. Sú mnohí ľudia, ktorí aj ďaleko, ďaleko po dôchodkovom veku vlastne dokážu danú činnosť vykonávať a ešte o mnoho lepšie ako, povedzme, mladší. Takže toto je z pohľadu toho vybalancovania veľmi dôležité. A čo sa týka detí, tak tam môžeme ako rodičia alebo tréneri dbať v prvom rade pri tých mladších deťoch na jednu dôležitú vec, že v tých úplných počiatkoch je o mnoho dôležitejšie vytvoriť tú emočnú väzbu, ako to, že naučíme to dieťa nejakými cukrom a bičom prihľadať, povedzme, na výsledky. Dal si gól, tu máš kopačky nové. Hej? Postupili ste, boli ste prví, tu máš notebook. Nesúvisí to len so športom, ale súvisí to povedzme aj s učením, aj s ostatnými inými činnosťami. Týmto odmenami a trestami vlastne tie deti, ako keby zabijame v nich tú emočnú väzbu a potom oni v ďalšom období svojho života majú celkom problém s tým, aby si našli povedzme prácu, ktorá ich baví, aby boli naučení na ten proces, že potrebujem, že ich to potom už vlastne nemusíme učiť to, že majú hľadať niečo, čo ich baví a zároveň v niečom, čo budú vedieť byť vlastne dobrí. Takže toto je také, čo ja vnímam, že na jednu stranu je to veľmi ťažké a na druhú stranu, keby sme tie deti ako menej na nich tlačili, tak možno, že by nám tú cestu ukázali veľakrát aj sami a stačí vlastne nasledovať to, čo nám vlastne tie deti ukazujú. Lebo oni to majú, ako sme aj počuli od Mariana, v sebe prirodzene. Ich to nemusíme učiť. Dieťa v tom pieskovisku nemusíme učiť, že teraz sa máš hrať, alebo teraz sa nemáš. Keď ho niečo zaujme, tak ide. A takisto, ak si nájde taký šport alebo takú činnosť, ktorá zaujme, tak on pôjde, to dieťa. Čiže našou úlohou je vlastne len podporiť a v prvom rade spraviť to, aby to dieťa danú činnosť, alebo či je to šport alebo činnosť, aby ho v prvom rade milovalo, aby malo preto vášeň. A keď sa nám toto podarí, tak máme vyhrané, ani nie tak my, ako to, že to dieťa bude potom vedieť aj v budúcnosti, aj v živote robiť to, čo ho baví a nebude musieť nejako zložiť toto v živote vlastne riešiť. Ako mladé dievča, už je to za nami.
stromoch som liezla s našimi chlapcami. A vždy, keď na strome zlomili halúsku, hádzali mi chlapci čerešne za blúzku. Keď boli zvedaví, čo to mám pod lúskou, odháňala som ich zelenou halúskou. Som rád, že srdce nám rovnako káže. Dokonala súhra, neskonala túžba, medzi nami denodene sú prepač. Ja musím sa priznať, strácam význam, neviem sa vyznať v sebe samom. Občas ohrozí ma moja divná schizma, ja vtedy zabúdam akýmsi darom a som zas to stvárom. Kataklizma už je nenavratná, zatratiť ma si právo platná. A musím ti to vyjadriť dnes ešte, dokým neprídem o posledné čerešne zo stromu poznania. Si to najcenejšie, čo som spoznal ja. Milí poslucháči, vítajte teda v poslednom vstupe v dnešnej relácii Je to na tebe. Mojím dnešným hosťom je Marian Ilínek a ja som sa snažil v predchádzacom vstupe vlastne nejako zhrnúť tie jeho myšlenky, ktoré veľmi, veľmi fajne popísal, veľmi výstižne a veľmi, tak by som povedal, ľudský v svojej knihe Šport, výkon a metafyzika, ktorú je možné si obstarať. A pre mňa osobne je to taká skoro, ako by som povedal, povinná literatúra pre trénerov, lebo je to tam veľmi pekne a veľmi stručne zhrnuté. Ja by som sa chcel spýtať vás, pán Marian, čo v súčasnosti vám robí takú najväčšiu radosť? Čo je pre vás taký najväčší zmysel? Je hezká otázka. Tak takový ten dlouhodobá radosť, jak byste řekl, to je něco, co je opravdu trvalýho, tak to mám, že jsem fyzicky zdrav, že nějakým způsobem si užívám života, mám rád život jako takovej. A pak rozlišuju taky krátkodobý radosti, chcete-li potěšení, a to samozřejmě je z toho, když třeba dneska v noci vím, že Kája vyhrála Plíšková, no, to, ta, Petr Mrázek, brankář, s kterým pracuji, vyhrála Karolajna, takže zachytal dobře, tak to jsou takový ty potěšující prvky, které souvisí s tím, když se něco povede, ale ty jsou krátkodobý, protože okamžitě vystřídá zase další nějaký prvek. Takže rozlišuju dva aspekty toho pocitu, nějaký radosti, štěstí, chcete-li dlouhodobý, a to mám z toho, že mě jsem rád, že jsem zdravý a baví mě život. A druhé je ty krátkodobí, a to jsou ty potěšující prvky, které patří k tomu, že se nám něco povede, vydaří, něco si koupíme a tak dále. Takže takový ty všední věci.
Trošku by som rád tlmočil otázku od mojej ženy. Ona tiež má svoju reláciu a robí terapie, robí so ženami. A ona sa, by sa rada vlastne spýtala to, že do akej miery vy pracujete vlastne so svojimi emóciami v zmysle toho, keď máte nejakého zverenca alebo tým. Ano. A tie vlastne úspechy v podobe výher a prehier sa vás nejakým spôsobom dotýkajú. Čiže ako vy si toto vlastne spracovávate? Určitě se mě dotýkají, ale už to není tak, jako to kdysi bylo, že, víte, já začnu takhle. Myslím si, že žít bez emocí nejde. Žít bez strachu nejde. Žít bez lásky nejde. Otázkou je, na jak dlouho se v nás ten pocit, ta emoce uhnízdí, na jak dlouho v nás zůstane. To znamená, já samozřejmě se učím a veškeré techniky, které používám, zkouším na sobě. A to jsou ty věci například, že samozřejmě, že se naštvu, samozřejmě, že mám někdy v sobě hněv, že mám v sobě někdy žárlivost. Ale člověk se učí pracovat s těmahle věcma tak, který mu ubližujou, aby v něm dlouho nezůstali. Aby to byla otázka 5-10 vteřin a byla pryč ta emoce. Respektive zpracovaná ta emoce. A to je to umění. Proto si myslím, že často děláme chybu v tom, že my se těm emocím my je chceme. My se jim moc bráníme a dokonce je od sebe odháníme, odtlačujeme, bojujeme proti něm. Já se učím spíš s nima pracovat tou metodou, aby v nás zůstali co nejméně a ty, co chceme, aby v nás zůstali co nejdýl. To znamená, je to práce s tou časovostí té emoce. Nemyslím si, že je dobrý, aby člověk nepocítil strach, nemyslím si, aby nepocítil ostatní typy emocí. Já si myslím, že to by byl člověk emočně oploštělý a život by nebyl tak pestrý. Ale v čem si myslím, že je ta práce sám se sebou, je v tom, jak dlouho ta emoce v nás je. Pokud v nás zůstane nějaká bolest celý život, no tak nás bohužel celý život ovlivňuje. Pokud v nás zůstane určitý ulpívání například na penězích celý život, tak nás taky ovlivňuje. To samé žárlivost, strach, obavy, no a vlastně to ničí ty subjektivní světy toho nositele, ty emoce a tím si vlastně hrozně ubližuje. Proto hovořím o tom, že pracovat s tou časovostí. Že toho sportovce něco napadne, že se rozčílí, to si myslím, že je lidský. Problém je, když pak se rozčiluje neustále, anebo to rozčílení v něm je ještě hodinu a on díky tomu prohraje zápas. Ale všimněte si, že máte sportovce, který, já nevím, se rozčílí, rozmlátí raketu a najednou je z něj úplně jiný sportovec. Ten subjektivní svět třeba tímhle tím způsobem vyčistil. I když já tenhle způsob zrovna dvakrát samozřejmě nikoho neučím, protože asi to není úplně to správný. Ale v tom okamžiku to tomu sportovci třeba pomohlo. Takže jde o tu časovost té emoce, ne o odstranění té emoce. Ano, čiže nepotláčať, ale zpracovat. Áno, áno. V tomto sú pre mňa teda veľmi takými učiteľmi ženy, lebo oni sú také viac emočné, najmä tá moja. A ja som taký typický racionálny, takže ja sa to veľmi učím pracovať s mojimi emóciami a snažiť sa ich vlastne využiť v svoj prospech. Ja som hovoril, keď ste vlastne vypadli o tom vybalancovaní medzi emočnou väzbou a medzi tým ťahom vlastne na výsledky. A hovoril som aj o tom, že pokiaľ to vybalancovanie nie je o tom, ako píšete vlastne aj vo svojej knihe, tak sa stane potom, že keď niekto to robí len pre výsledky, či už ako od malého detstva alebo ako dospelý, tak sú tam tie syndromy vyhorenia a skôr či neskôr dojde k tomu, že ho to vlastne akoby nie, že prestane baviť, ale že úplne mu vypne ako celý ten organizmus, že už sa to ďalej akoby nedá robiť. Čiže ako vlastne... Áno. On vyhoří, ano, on vyhoří motivačně, já to přirovnávám k tomu, všimněte si, když je lvice hladová, no tak samozřejmě nevyhoří agresivně lovit. No ale když už se jaksi nažere, tak najednou ta motivace lovit dál už ji nemá. To znamená, jestli si ty potřeby toho výsledku a tak dále člověk zabezpečí, ať už to jsou peníze,
tak buď se z něj stane cílový feťák, to znamená, on to potřebuje neustále, anebo ten druhý směr, je to zabezpečený, je to zaplněný, no a máte plno lidí, kteří se dostanou do určitého výkonu a pak už se nezlepšujou. A jeden z těch parametrů důvodu může být to, že no, teď mě to stačí, proč já bych potřeboval víc. Pokud to dělá kvůli cíli, ale pokud to děláte kvůli té lásce, emoční vazbě k tomu, co děláte, že vás to baví, no tak najednou ty cíle, ty zisky jsou jenom jakoby sekundární potěšující prvek, ale vás to baví primárně ta činnost. Takže proto se hovořím o té důležitosti, té harmonie mezi emoční vazbou k činnosti a emoční vazbou k cíli. Áno, to je vlastne ten stav, o ktorom hovoria mnohí ľudia, ktorí robia so seba rozvojom, ako napríklad Mark Girasa alebo aj Jan Milfajt, že zrazu robím činnosť a tie peniaze sa mi prídu, ani neviem ako, ani neviem prečo, a je to vlastne výsledok toho, že robím niečo, čo ma veľmi baví. Přesně tak, oni nepřemýšlí o těch. Na té cestě nepřemýšlíte o tom cíli, ale přemýšlíte o té cestě. Soustředíte se na to, aby to bylo co nejlepší, tak dále a tak dále. A díky tomu je velký předpoklad, že ten výsledek, potažmo ty peníze, se dostaví. Ano, velmi se mi páčilo, jako jste to u Jaromíra Jagra v jednom z rozhovorů vzpomínali, že on má vlastne takú vlastnosť, taký syndrom, že nikdy nie je úplne spokojný so svojím výkonom. Keď ste s ním mali vlastne rozhovor, dal v zápase 2 góly a bol na štvrtý. A vy ste vlastne sa opýtali, že prečo? Že, no ale však mohol som dať 4. Ja dal si 2, muž to vyhral. A to je to, že ten asymptotický efekt, ako spomínate, že nikdy vlastne nedosiahnem akoby nejakého že neexistuje cieľ, ale je len tá cesta, ktorá by ma mala akoby najviac zbaviť. Áno, vždycky môžu byť o něco lepší. A to je takový to moto těchto lidí, ktorí ten asymptotický efekt mají, ale na druhé straně u některých lidí to může budit jako takovou deziluzi, takovou negaci. Ale tyhle lidé ne, oni mají radost z toho, co dosáhli, ale okamžitě si uvědomujou, no jo, ale tohle mohlo být ještě lepší. A to je vlastně neustálej motor k tomu, aby se člověk zlepšoval, pracoval na sobě, pracoval na těch věcech, které mu nejdou, a díky tomu se neustále zlepšuje. Velmi pěkně děkujem, pan Jirinek, za rozhovor. Touto peknou myšlenkou myslím, že by sme to mohli ukončiť. Ja som veľmi rád, že ste prijal pozvanie do relácie. Musím sa priznať, že skoro to ani nedopadlo, vzhľadom na to, že ja som vás vlastne osloval osobne na konferencii, kde ste boli aj s pánom Milfajtom, aj s Markom Girasom. A ja som za vami prišiel vlastne pred vašim vystúpením. Musím priznať otvorene, že keby som to spravil po, tak asi by som nebol celkom schopný, pretože po vašom vystúpení bolo vo mne veľmi veľa emócií a myslím, že nielen vo mne, ale aj v ostatných, ktorí stáli a tlieskali, ste zbudil emočnú väzbu k životu. Že zrazu im niečo doplo a ja vám nielen za to, ale aj za vaše myšlienky, aj za vašu tvorbu a to všetko, čo dávate svetu, veľmi ďakujem. Ja ďakujem moc za pozvanie a přeju všem posluchačům a vám hodne štěstí. Ďakujem.